Pojďme se ještě podívat na takový ty velmi častý problémy, co třeba cukrovka. Jo, máš tam nějaké zkušenosti s cukrovkou? Áno, cukrovka v podstate, ja to beriem vždycky, že je to zlou stravou. Lenže nemôže za to len zlá strava. Podľa mňa, podľa frekvencií, ktoré viem u niekoho, kto má cukrovku, namerať a skontrolovať, tak väčšinou je za tým motolica pankreatická. Hej, a tá motolica, keď už má človek tieto prístroje, no tak sa dá celkom rýchlo odstrániť. Ale musíme tomu pomôcť aj tomu, že budeme mať nejakú delenú stravu a budeme bla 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 cvičiť, hýbať sa, ale najmä strava. Je to pomalšie riešenie, ale to najrýchlejšie je zabiť toho parazita, ktorý ti to spôsobuje, čiže tú motolicu pankreatickú. Hej. Čiže s týmto mám také skúsenosti. No. A jak se to projevilo, pokud jsi zlikvidoval, jaký tam byly třeba, jestli tam byl jasně vidět zlepšení krevního cukru a podobně ty hodnoty, nebo když bral někdo inzulín, máš tam i nějaký takovýhle, pamatuješ si nějaký takový hodnoty? Áno, spolužiaka môjho. Jasné, že jemu sa to zlepšilo povedzme za týždeň, Mhm. a už mal iné čísla. Len potom je dôležité, že kedy si on meria ten cukor, pretože ten cukor, poviem niečo iné. Hej. Ty sa môžeš dobre stravovať zdravo, ideš na cukrovku, dávaš pozor, šupneš do seba jeden banán alebo jedno jablko a inzulín ti vyletí, lebo to je veľa glukózy, zasa sa ti urobí cukor. Čiže ty, Mhm. keď sa meriaš, tak sa meraj na lačno, Mhm. ale nečakaj, že keď si dáš člen ovocie, nehovorím, že úplne hnusný nejaký cukor a niečo sladké, tak samozrejme, že ty nečakaj dobré výsledky. Hej. Čiže ak máš problém s cukrovkou, tak si dávaj aj pozor, čo do seba dávaš, ktoré ti ten cukor v tele robí alebo premieňa zasa na cukor. A potom je to už iná disciplína, iné výsledky, keď si človek uvedomí aj toto pri tej cukrovke napríklad. Jasně. Co střeva, co Kronová choroba, nebo No, tak nejakých 5 rokov nazad, je to už teraz môj kamarát, ako, vtedy to bol len kamarátov kamarát, prišiel za mnou a keďže chodí do zahraničia autom pracovať a potom sa vracia, čiže on je 10 hodín mimo domova, tak on v podstate nejedával, alebo jedol len skoro nič, alebo rýžu, aby ho neprehnalo, aby ho nenadúvalo, aby nemal bolesti, aby nemal chudi stále na záchod hnačky a takéto. To bolo veľmi nepríjemné, ale ten človek, ten kamoš chodil ku mne dvakrát do týždňa, keď sa vracal zo zahraničia, sa tu stavil, sme sa rozprávali po 4 hodiny, za 2 mesiace mu to zmizlo. Hej, všetky príznaky, aj nemocnica to potom potvrdila, dokonca s takou akože výhovorkou, že fíha, pán XY, no my si ideme pozrieť pred 2 rokmi, či vás tá pani doktorka zle nediagnostikovala. Hej, no tak to už je ako vrchol medicíny, ale popri tom pil, musím povedať, veľa koloidného striebra, 2 deci pil a orešák americký tiež, aby sa niečo tam stále vylúčovalo z toho, z tých vajíčok, z tých tasemníc, motolíc, ale bolo to pekne vidno na tých mojich prístrojoch, že ako mu to ide dole, on sa cítil lepšie, hm? to bolo najdôležitejšie, ale čo som tam chcel povedať, že keď sme mali čas sa rozprávať spolu, tak on v podstate, ja som chcel priznať tú príčinu, lebo Hm? on mal 2 céry, alebo má 2 céry, aj manželko, všetci mali nejaké flaky na rukách, aj ako deti, aj ako dospelí, hej, nejaké ako ešte nie psoriáza, ale už sa to tak ide javiť a vyrážky a toto. A ja hovorím, tieto veci sú vždycky z jater, z pečene. Mhm. Ale niečo tam mi nehralo a sa pýtam, že ja som mu doniesol napiť, hej, ako moju očistenú vodu, ofiltrovanú, ktorú máme doma, reverznou osmózou, čiže tam všetky tie mikroplasty, ťažké kovy, ktoré sú bežne v pitnej vode, sú zastavené a ja už to skoro pijem ako destilovanú vodu a do nej si pridávam už len to, čo chcem. Hej? Niečo naozaj zdravé.
No a keď som mu to vravel, že ja toto mám, tak ma napadlo, že akú vodu pijete, bývate na dedine. No že normálnu, z vodovodu. Máte len vodu z vodovodu? Máme aj studňu, ale tu nepijeme. Studňu nepijete. A keď si umývaš v záhrade jablko, alebo ja neviem, paradajku, tak bežíš dnuka do domu, alebo si to umieš na záhrade. No jasné, že v záhrade. Aha. A ešte máme bazén. Aha, takže bazén si napúšťate tiež tou vodou zo studne. No jasné, to je zadarmo. No, takže vám nikdy nejde takto, že ju obliznete na pery alebo nejde na sliznice, hej? No ide. Tak prišla sem celá rodina, tak som videl, že aké majú parazity z tej vody, tak si dal čističku na tú studňu, ale najmä už to bolo 2 roky, rok potom, čo už nemal tú uceloznú kolitídu, hej? Čiže ale už len sa zdokonaloval v tom, že idem pomôcť aj tej rodine. A on Lebo měl Krona, nebo ulcerózní kolitídu, nebo obojí. on mal oboje. Takže v nemocnici jim to hlava nebrala, jak by se mohl obojího zbavit vlastně Za sám pár od týždňov. sebe. Takže to musela být špatná diagnóza na začátku. Áno, no tak ako nevedeli, čo povedať, ale ja som mu povedal, že no dobre, ja som ti pomohol, ale to neznamená, že viem pomôcť každému, tak prosím ťa nehovor, že čím som ti pomohol, lebo ako doktori toto nepoznajú, alebo aspoň väčšina z nich, tak ako nechaj to tak a buď rád, že nemáš problémy. Tak to treba riešiť. Hej, ako. Už si myslím, že to netreba stále tak riešiť, ale doba je taká.